Poď sem. Naspäť tancovať. Poďme naspäť tancovať. Tuky, tok. Bráva. Pozor, padneš. Naspäť choď. No, diaľkové, no. Viktória, čo som povedala? No. Jaká si ty zlá teraz, čo som povedala, že no chceš ísť do boxu? No, poďme preč. Chod si sadkať pekne na svoje miesto. Chod si sadkať pekne, sadkaj si. Výborne, sadkaj si. Šikovná. A zatlieskaj bráva. Bráva, ťapi. Ťapušky. No tak nič nebude. Tak aspoň ukážeš, aká si veľká? Vicky, aká si veľká? Jaj, keď pozeráme televízor, nič, že? Nedávaj si tie ruky do pusinky. Čau.